try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it. Pozdravujem vás, priatelia. Nachádzame sa v obci Zavar, len pár kilometrov od mesta Trnava. Mám tu pre vás dvojpodlažný rodinný dom, postavený z kvalitných materiálov na pozemku o rozlohe viac ako 1000 m². Nech sa páči, poďte si ho pozrieť. Tento dom ponúka veľkorysú úžitkovú plochu, má 6 izieb, 2 kúpeľne a 3 toalety. Momentálne sa nachádzame v priestrannej obývacej izbe, spojenej spolu s kuchyňou, kde si viete výjsť priamo do zimnej záhrady a keď vám bude veľmi horúco, viete si skočiť priamo do bazéna. Rodinný dom je okrem iného aj veľmi praktický. Tento priestor viete využiť buď na dvojgeneračné bývanie, alebo ako aj domček pre hostí. Nachádzame sa na poschodí, kde sú 2 detské izby, priestranná kúpeľňa, technická miestnosť a takto priamo sa nachádza spálňa spolu s voľkým šatníkom a vlastnou kúpeľňou. Trying to run up a decline. Maybe one day we'll learn the truth. Maybe we're blind by design. Maybe we're blind by design. Maybe we're blind by design. Tento dom ponúka luxus pre náročného klienta, ktorý očakáva viac ako len bývanie. Tak neváhajte a príďte sa pozrieť. In a place that's close and near and dear to us.